Možno ste niektorí videli moje video z Lásky k Slovensku, ktoré som robil ešte na jeseň, vtedy sa nám podarilo z národných parkov na Slovensku vyniesť viac ako 100 kg odpadu. Dostal som obrovské množstvo správ od ľudí, ktorých to inšpirovalo a boli sami zbierať smeti. No a teraz na jar, ako spod snehu vykúklo strašne veľa odpadu, tak by som v tejto aktivite chcel pokračovať a využiť tento raz silu sociálnych médií a zapojiť do toho vďaka Instagramu čo najviac ľudí z celého Slovenska, aby sme spravili také veľké jarné upratovanie na Slovensku. A tak som vyzbieral malý parčík v mojom meste a na Instagrame do stories nahral výzvu na zber odpadu. Túto výzvu videlo viac ako 8 000 ľudí a síce ma okamžite zaplavilo asi 200 správ o tom, aký je to úžasný nápad, nemal som veľké očakávanie a bol som veľmi zvedavý, koľko ľudí napokon pôjde reálne zbierať smeti. Taktiež som ľudí chcel motivovať nejakými cenami, na čo sa mi prihlásilo niekoľko firiem, ktoré chceli zbierajúcich ľudí za ich aktivitu odmeniť darčekmi. Aby ľudia mohli vyhrať, stačilo poslať fotku vyzbieraných smetí buď priamo mne, alebo ju na Instagrame označiť hashtagom z lásky k Slovensku. Iniciatíva z lásky k Slovensku beží momentálne presne týždeň. Zatiaľ sa zúčastnilo nejakých 50 ľudí, čo mi poslali fotky toho, čo sa im podarilo vyzbierať. A momentálne sa nachádzame na Liptovskej Mare aj s Klaudiou a so Zolom. ...20 minút nám trvalo, kým sme vyzbierali toto. Zolo tam v pozadí nesie ešte jeden sáčok. Postupne mi začalo prichádzať viac a viac vašich fotiek. Príslop, Lamač, Bardejov, Banská Bystrica, Domážnická Lehota, Lietavská Sviná, Povázka Bystrica, Sabinov, Sereď, Sliač, Trenčianske Jastrabie, Turzovka. Bol som nesmierne šťastný, že sa pomaly zapájalo celé Slovensko. Čo ma však z vašich fotiek zaujalo najviac, je táto fotka obalu keksiku Mila z roku 1994. Za 25 rokov stále vyzerá, ako keby tam bol odhodený len minulý mesiac. Druhý týždeň bol úplne šialený. Každý jeden deň mi chodilo obrovské množstvo vašich fotiek, ako zbierate smeti po celom Slovensku. Mladí, starší, deti, školy, z každej jednej fotky som mal neskutočnú radosť. Tak ako som v úvode videa spomínal, pokúsil som sa zohnať nejakých partnerov, respektíve oni sa ozvali sami na tie stories, keďže ich tento projekt zaujal. A mám tu pár balíkov pre tých najusilovnejších, ktorí vyzbierali strašne veľa odpadu, čiže som veľmi rád, že ich môžem za túto svoju usilovnosť odmeniť nejakými cenami. No a ako to napokon celé dopadlo? Fotky s hashtagom z lásky k Slovensku nahralo na Instagram 70 ľudí, ďalších 146 ľudí poslalo fotky priamo mne. Keď som to všetko zrátal, z našej prírody sa vyzbieralo približne 1726 vriec smetí, alebo pre lepšiu predstavu takmer 7 tón odpadu. Som veľmi hrdý na vás všetkých, čo ste sa do zbierania zapojili. Naša príroda je nesmierne krásna a som šťastný, že čoraz viac ľudí si ju začína vážiť.